Vitajte pri ďalšom Naturamed podcaste. Moje meno je Alexandra Melicherová a môjim dnešným hosťom nebude nikto iný ako riaditeľ nadácie Kvapky nádeje Michal Kalavský. Vitaj, Michal. Ďakujem veľmi pekne a všetkým prajem o kvapku lepší deň. Ja by som chcela povedať len toľko, že pre mňa je Kvapka nádeje taká srdcová záležitosť, lebo ja keď som vlastne začínala v Naturamede, tak pre mňa to bola prvá veľká spolupráca a tým, že vlastne my v Naturamede riešime, vnímame to zdravie ako veľkú tému, ktorá sa týka celej spoločnosti, tak s tými deťmi je to ešte také citlivejšie. Takže na tento podcast som sa obzvlášť tešila. My sme veľmi radi a veľmi nás to teší, že máme tú dôveru a verím, že sme si aj tými rokmi tej práce s tými onkologickými deťmi zaslúžili a veľmi nás teší táto spolupráca. Michal, povedz teda našim divákom a poslucháčom v skratke, čo Kvapka nádeje je. Čo robíte? Tak našou najhlavnejšou úlohou je v podstate dávať nádej pacientom a rodičom s onkologickými ochoreniami tak, aby sme ten strach a možno takú paniku, ktorá nastane pri diagnostikovaní tohto vážneho ochorenia, pretvorili na nádej a ukázali im, že napriek vážnej diagnóze nie je to žiadny finálny rozsudok a vždycky sa s tým ochorením dá bojovať. Takže ak by si mal povedať človeku, ktorý v živote o kvapke nepočul, tak by si povedal, čo sú tie hlavné piliere, kde pomáhate? Máme 3 hlavné také najdôležitejšie piliere, ktorými sa venujeme. Prvým je nákup techniky zdravotníckej, to znamená, snažíme sa pre zdravotnícke zariadenia obstarať techniku, ktorá je naozaj špičková, sú to nové technológie, ktoré sa na trhu objavujú a povedzme, že aktuálne nie je v možnostiach nemocníc obstarať tieto zariadenia a technológie pre tieto oddelenia. Druhou časťou je modernizácia a skrašľovanie tých oddelení, v ktorých tí pacienti naozaj priestorov, kde trávia naozaj že dlhé mesiace pri tejto dlhodobej liečbe v rámci hospitalizácie. A veríme, že teda skrašlením a zmodernizovaním toho priestoru im poskytneme takú lepšiu psychickú pohodu a komfort pri tomto pobyte. No a poslednou takou veľmi dôležitou otázkou je budovanie Národného registra darcov kostnej drene, ktorý je vlastne v podstate databázom a zdrojom darcov pre deti alebo teda pacientov, ktorí potrebujú transplantáciu krvotvorných buniek, pretože technológia aj priestory by bez týchto darcov v podstate boli nefunkčné a bez týchto darcov by tie transplantácie prebiehať nemohli. Ak sa bavíme o tom, že teda je tam nejaký onkologický pacient, kde sa bavíme vlastne viac menej o leukémii, to je najznámejšia z týchto chorieb krvotvorby, ktorá je spôsobená onkologickým ochorením. Ty tak vždy pekne vysvetľuješ, že ako toto prebieha. Vieš nám to tu povedať? Teda, ako prebieha tá liečba? V podstate tá diagnóza väčšinou u tých pacientov je pomerne taká akože neočakávaná a náhla. Naozaj, že existujú určité genetické teda predispozície na to, aby ten pacient ochorel, ale naozaj sa to objavuje toto ochorenie bez ohľadu na vek, bez ohľadu na región, bez ohľadu na sociálnu alebo finančnú situáciu. V podstate, takže môže to postihnúť každého z nás. Týka sa to naozaj, že každého, bohužiaľ imunitu nemá nikto a bez ohľadu na to, že či človek sa stravuje a teda holduje nejakému zdravému životnému štýlu, alebo teda nie celkom zdravému, tak ochorieť môže naozaj každý. No a potom po teda diagnostikovaní tohto ochorenia vlastne v podstate začína proces, v rámci ktorého sa zvažujú spôsoby liečby. Prvým krokom je nejaká medikamentózna liečba, či už je to chemoterapia, imunoterapia alebo iné teda formy štandardnej klasickej liečby a v podstate zároveň ako posledná varianta sa vlastne nasadzuje každý pacient do transplantačného programu. To znamená, keď tá štandardná liečba nezaberie a nepodarí sa potlačiť tú chorobu týmito medikamentami, tak pacient je vlastne v podstate určený na transplantáciu a v tom prípade už sa intenzívne vyhľadáva pre ňoho vhodný darca, čo je v podstate genetické dvojča, ktoré sa hľadá v prvom kroku v rodine a ak sa nenájde, čo bohužiaľ sa často teraz už nenájde, keďže rodiny nemajú toľko detí, tak sa hľadá v nepríbuzenských registroch.
Takže potom po nájdení vlastne toho darcu, ak sa podarí, bohužiaľ nepodarí sa pre každého pacienta, pretože ten register má obmedzený počet ľudí a nie pre každého pacienta sa bohužiaľ vhodný darca nájde, tak ak sa nájde ten darca, tak vlastne v podstate začína ten proces transplantácie, kde pacient v podstate je uzavretý na sterilnom boxe na transplantačnej jednotke kostnej drene, kde vlastne v podstate mu kvázi znížia alebo dá sa povedať zlikvidujú imunitu, aby ten organizmus prijal ten transplantát podobne ako pri transplantácii akokoľvek iného orgánu, tak vlastne v podstate ten pacient sa dostane na imunitnú nulu, dostane vlastne v podstate tú transplantáciu krvotvorných buniek, je to štandardná infúzia ako krvi, keby bola v podstate a znova sa mu buduje ten imunitný systém naspäť a lekári sa snažia nájsť správny balans medzi vlastne v podstate rýchlosťou, ako to imunitný systém budovať a tým stavom toho pacienta, čo ten organizmus zvládne tak, aby neodmietol teda tie darované krvotvorné bunky a aby vlastne touto transplantáciou reštartovali tú krvotvorbu toho pacienta. Tie nové krvotvorné bunky, ktoré pacient dostane, reštartujú ten systém a znova vlastne začnú vytvárať v tele pacienta zdravú krv. A to je vlastne celým cieľom toho celého procesu. A to sa môže podariť To sa môže podariť a chvála Bohu musím povedať a ja som veľmi hrdý na to, že slovenskí lekári sú v tomto veľmi úspešní, že hlavne pri detských pacientoch tá úspešnosť je okolo 80%. To znamená, že naozaj keď sa nájde vhodný darca a pacient a tá diagnóza prebehne v dostatočnom teda časovom nejakom úseku, tak naozaj tá úspešnosť je pomerne vysoká, napriek tomu, že je to naozaj veľmi, veľmi vážna diagnóza, tá úspešnosť tej liečby je vysoká a pacienti sa naozaj vracajú do bežného života zdravých detí. Takže Michal, ty si teraz vravel, že ak sa teda dostane ten pacient až na tú transplantáciu, tak sa to deje normálne infúzkou. Áno. A rovnako takto sa odoberá aj vlastne tomu darcovi, že je to, alebo deje sa ešte to ako kedysi, že sa to berie vlastne z tej kostnej drene. Áno, kostná dreň z panvovej kosti. To bolo naozaj pred 25 rokmi, už je to 28, ak sa bolestivá asi veľmi. Ja by som to nenazval bolestivé, lebo prebieha ten proces v anestéze. To znamená, ten pacient to ako podobne ako pri inom chirurgickom zákroku nevníma. To znamená, to je veľmi krátkodobý, zhruba 15-minútový zákrok, kde sa vpichmi do plochej časti panovej kosti cez sedací sval v podstate odoberá priamo kostná dreň, ktorá sa potom podáva tomu pacientovi. Ale tento proces sa robí naozaj, že už v minimálne prípadoch. Väčšinou je to pri príbuzenecom darcovstve, to znamená, ak je darcom teda súrodenec a väčšinou je to pri deťoch. Pretože ten proces toho štandardného obehu, o ktorom si povieme hneď následne, je časovo náročnejší, tak v prípade, že je darcom súrodenec, ktorý je dieťa, tak v tom prípade to robia touto staršou metódou, kde vlastne v podstate to dieťa na maske uspia na 15-20 minút a vlastne vpichmi cez sedací sval priamo do panovej kosti mu vytiahnu teda zhruba 200 až 300 ml tej kostnej drene, ktorá sa potom následne podáva tomu pacientovi. Štandardnou metódou, ktorá je naozaj že asi 98% prípadov, je odber krvotvorných buniek z tzv. Obehovej krvi. To znamená podobne ako pri darovaní povedzme krvnej plazmy alebo doštičiek. V podstate jedna ruka je odberová, z ktorej sa odoberá krv. Krv vchádza do separátora, kde si vyfiltruje ten separátor zložku krvi, ktoré potrebuje pre toho pacienta a do druhej ruky sa tá krv vracia. Ten proces je trošku časovo náročnejší, lebo treba prefiltrovať veľké množstvo krvi, aby sa dostalo dostatok materiálu. To znamená, tam hovoríme o nejakých 3 až 4 hodinách strávených v tom kresle, ale ten personál je veľmi milý, veľmi atraktívne, kolegyne, sestričky sú tam, takže sa to dá veľmi pekne zvládnuť, pozrie si tam človek pár seriálov a hlavne tou motiváciou si myslím pre každého, že vie, že naozaj zachraňuje ľudský život, lebo toto je pre toho pacienta tá posledná šanca. On absolvoval všetky spôsoby liečby, ktoré by mu mohli pomôcť, bohužiaľ nezabrali a toto je posledná šanca, ako vlastne môže vyzdravieť a vrátiť sa do toho bežného života. Takže ten človek, ktorý naozaj sa nájde tá zhoda jeho s tým pacientom, tak vie, že týmto úkonom zachraňuje priamo konkrétneho človeka. Takže je to naozaj, že myslím, že pre väčšinu ľudí je to
najsilnejšia motivácia naozaj bola pacientka, to je Darkyňa nedávno minulý rok, kde mala veľký strach z ihiel, mala paniku z toho, ale sa na to mentálne pripravila a povedala, že keďže ide naozaj o záchranu života a bez jej pomoci ten pacient nemal šancu, tak sa rozhodla, že do toho ide a zvládla to perfektne. Akože ja verím, že dospelý človek to zvládne bez väčších problémov. V tejto téme ja sa potom ešte vrátim k tomu registru darcov kostnej krvotvorných buniek. Kostnej drene krvotvorných buniek, ono marketingové je lepšie vždycky tak tie krvotvorné bunky, lebo kostnej drene sa ľudia boja trošku. Áno, kostná drene je veľmi veľký strašiak a väčšinou sa dostávajú ľudia do styku s tým v rámci nejakých takých veľmi dramatických seriálov. Áno, Dr. House a podobne. Áno, takže my sa snažíme. Je to synonymum, dá sa povedať synonymum, lebo v kostnej dreni sa vytvárajú tieto krvotvorné bunky, ktoré sa potom pretvárajú na všetky zložky krvi. Červené, biele krvinky, doštičky, to znamená, že naozaj, že je to taká tá základná bunka, z ktorej sa stávajú tie zložky krvi a presne toto potrebuje ten pacient. Dobre, teraz chcem sa dostať ešte k tomu, že vy pomáhate vlastne, rozhodli ste sa duševné zdravie detí. Ja chcem vedieť, prečo ste sa do toho pustili a ako? Všetky tie naše činnosti sa vlastne v podstate obdvíjajú od tých potrieb týchto pacientov z tej transplantačnej jednotky. V podstate, keď sme začínali v 2010 roku, tak sme sa venovali hlavne budovaniu priestorov. Nebol nedostatok naozaj sterilných boxov, kapacita bola veľmi obmedzená, to znamená, snažili sme sa podporiť tú kapacitu. Následne vlastne v 2015 sme začali s kampaňou Máte slinu zameranú na darcov kostnej drene, pretože to bol vlastne v podstate nejakým takým predpokladom úspešnosti tých transplantácií. No a v 2024 roku sme po konzultácii s lekármi z transplantácie zisťovali, aké sú najčastejšie problémy pacientov, s čím sa stretávajú, kde ich tá topánka, taká povestná tlačí, tak zistili sme, že naozaj, že pri tých dlhodobých hospitalizáciách, ktoré sú naozaj, človek je vo veľmi veľkom psychickom výpätí, na pokraji smrti balancuje niekedy naozaj, že je to veľmi ťažké obdobie, veľa ľudí si bohužiaľ z toho odniesie psychické problémy a niekedy dokonca aj psychiatrické diagnózy. Či už je to nejaké ťažšie depresie, či už sú to nejaké psychotické stavy, občas sa stavajú rôzne obsesívne nejaké také poruchy. Takže je tam viacej tých problémov, ktoré sa objavujú a naozaj aj títo pacienti narážali na kapacitné nedostatky, ktoré u nás na Slovensku bohužiaľ sú. A museli sme nejakým spôsobom zareagovať na to. Naši českí kolegovia v Čechách sa venujú detskej psychiatrii už 5 rokov, ale my vlastne v podstate na základe toho sme nadviazali a snažili sme sa zistiť tie najväčšie problémy a naozaj sme zistili, že tá situácia na Slovensku je veľmi, veľmi zlá, alebo teda dá sa povedať, že na pokraji kolapsu kapacitného, pretože naozaj máme nedostatok psychiatrov, máme nedostatok kapacít, lôžok, hospitalizačných oddelení, detských stacionárov, to znamená na všetkých tých teda koncoch to trošku tak ako vrzga. A našou úlohou, ktorú sme si stanovili, je podporiť, čo sa týka tej kapacity toho systému celého, tým, že nejakým spôsobom obstaráme pre tieto zariadenia nejaké nové diagnostické prístroje, ktoré im pomôže rýchlejšie identifikovať niektoré ochorenia, terapeutické prístroje, ktoré pomôžu im zvýšiť kapacitu terapií a možností nových terapií, ktoré na Slovensku neboli dostupné. A toto sme si dali za cieľ, lebo si myslíme, že vlastne ono to jedno nadväzuje na druhé. A liečiť telo bez toho, aby ste liečili ducha, je niekedy vlastne v podstate len polovičná robota. Presne, a v konečnom dôsledku sa to môže naozaj potom znova vrátiť a prerast to do ďalších veľkých až celoživotných problémov. A ty si mi kedysi dávno spomínal skoro presný počet tých detských psychiatrov. Vieš teraz nám povedať, že na celé Slovensko koľko ich máme? Ja sa tu trošku bojím povedať, aby to nebolo, že šírenie teda správy nejakej tejto poplašnej. Vieš čo, ja si spomínam vtedy, že ty si mi to vtedy tak povedal, že psychiatri hovoria, že príde mi tu nejaká pani so dcerou, že dcera sa mi reže, čo mám robiť a on jej bohužiaľ musí povedať, ja chápem, ale tam ďalšie dieťa skáče z okna proste. Áno, je to tá situácia naozaj veľmi zlá. Detských psychiatrov na Slovensku je 48 aktuálne registrovaných, to znamená, že nevychádza nám to ani na okres jeden
a sú To naozaj je okresy, katastrofálne číslo. ktoré sú vôbec není pokryté. Myslím, že na východe je to 13 alebo 14 okresov, vôbec nemá ani psychiatra, ani prístup a naozaj v tejto dobe, keď tých psychiatrických problémov je stále veľa, tak je to na úrovni ohrozenia celej populácie. Bohužiaľ, podľa štatistík je druhou najčastejšou príčinou úmrtia tínedžerov sebevražda z psychických dôvodov a na toto je veľmi ťažko A nereagovať. ešte v dnešnej dobe sociálnych médií a podobne je tých psychiatrických pacientov ešte asi je to veľa, viac. tie deti žijú naozaj veľmi ťažké a náročnej dobe, čo sa týka vplyvov na tú psychiku. Bola tam dlhá izolácia spôsobená koronou, kde naozaj že tie sociálne väzby a návyky a nejaké také akože predpoklady a možnosti tých detí sa veľmi obmedzili a tým pádom je to na tej generácii naozaj poznať. Tých problémov je obrovské množstvo, ten internet bohužiaľ k tomu prispieva skôr negatívne ako pozitívne a tým, že tie kapacity u nás sú veľmi obmedzené a dlhodobo sa kvázi veľmi nebudovali, alebo teda nejakým spôsobom sa intenzívne nepracovalo na to, aby sme rozšírili počet tých psychiatrov, tak to dopadlo bohužiaľ, alebo tá situácia momentálne je naozaj neveselá. Viem, že ministerstvo veľmi intenzívne teraz pracuje na pláne rozvoja a teda nejaké také posilnenia toho systému, motiváciou medikov na to, aby sa nejakým spôsobom venovali detskej psychiatrii, ale je to jeden z najťažších odborov, pretože naozaj v tomto prípade rieši človek nielen to dieťa, ale aj celú jeho rodinu a obdivujem každého jednoho detského psychiatra, ktorý sa na túto dráhu dá a odhodlá sa bojovať vlastne v podstate a venovať ten svoj život. Áno, ja si pamätám totiž to, ako som mi hovoril, že u tých detských psychiatrov je to vlastne tak, že väčšinou, keď to dieťa má nejaký psychiatrický problém, alebo dosť často sa stáva to, že ten psychiatr zistí, že tá chyba je niekedy na rodičoch. A ten psychiatr v tú chvíľu nerieši vlastne len to dieťa, ale musí riešiť aj tých rodičov. A to tí psychiatri robiť vlastne nechcú úplne. Že u tých dospelých ľudí riešiš väčšinou len toho človeka, ale u tých detí musíš riešiť tú rodinu a to je, kedy to tí rodičia častokrát nechcú ani pochopiť, že napríklad niečo urobili zle. Ono u nás je tá psychiatria, povedzme, že v tej východnej Európe tá psychiatria pomerne tabuizovaná. Takže veľa ľudí sa bojí o tom rozprávať, hanbí sa o tom rozprávať, majú problém ten svoj stav alebo teda tú svoju situáciu podeliť sa s tou informáciou. Ja by som povedal, že aj tí rodičia to častokrát zatája, aj keď vedia, že sa niečo deje, tak sa za to hanbia. Tie prípady aj teraz boli známe, že naozaj tí rodičia miesto toho, aby sa snažili to dieťa nejakým spôsobom vyriešiť, snažili sa posunúť ho niekam inám, aby nejakým spôsobom nevznikla nejaká rodinná hanba, alebo ako by som to nazval. To znamená naozaj, že u nás tým, že je to také tabu, tak rodičia sa za to hanbe a považujú to niekedy bohužiaľ aj za svoju chybu, aj keď niekedy naozaj, že tie problémy môžu vzniknúť z toho nepriaznivého stavu v tej rodine a my si myslíme, že na Slovensku máme skvelých psychiatrov a preto im chceme podať pomocnú ruku a dať im aspoň v rámci tých kapacitných možností, ktoré majú, tie najlepšie možnosti, ktoré sú aktuálne dostupné a tak, aby povedzme sme motivovali aj ďalších nových lekárov na to, aby videli, že sa tu snažíme niečo rozvinúť a tým deťom poskytnúť a tak, aby vlastne v podstate naozaj sme dostali aspoň na tú úroveň susedných štátov, lebo naozaj musíme povedať, že my sme trošku alebo pomerne dosť zaostali aj za tým Českom, aj za tým Poľskom. Rakúsko a Nemecko už nejak spomínať nebudem, lebo tam to naozaj že pomerne na rozvinutej úrovni je. Takže že veríme, že takouto nejakou intenzívnou prácou sa nám podarí postupne doťahovať a naozaj dať tým slovenským deťom šancu, pretože nemôžeme deti posielať do zahraničia na liečbu a povedzme, že zahraniční lekári v tejto oblasti nám celkom nevedia pomôcť. Je tam aj tá jazyková... No, na tú prácu s tými deťmi treba naozaj mať jazykové schopnosti a slovenčina je pomerne náročný jazyk, takže budeme sa snažiť spraviť maximum, čo sa nám dá. Máme aj na tento rok naplánované projekty aj tuto v Bratislave na klinike detskej psychiatrie, aj na východe je detská psychiatrická liečebňa v Hrani, to je okres Trebišov, je to nádherný ako ústav, kde sú dlhodobo hospitalizovaní detskí psychiatrickí pacienti a tí lekári sú naozaj, že
skvelí, nadšení, Mhm. bojujú tam a teda akože vidíme tam tú snahu naozaj poskytnúť tým deckám maximum. Takže Akože, ako si povedal, ja naozaj obdivujem tých detských psychiatrov. ako je to taká rehoľa a verím, že teda kto sa na to dá, už musí byť naozaj že veľmi silný charakter. Ja som sa, že povie, že musí byť veľmi blázon aj A trošku. oni, bohužiaľ je to tak, že často pri tých kongresoch sa bavia aj tí psychiatri o tom, že aké percento psychiatrov potrebuje psychickú pomoc samo, pretože tam to vyhorenie a teda taká tá nejaké stavy úzkosti a depresie je veľmi, veľmi častý a naozaj, že vyše 60% tých detských psychiatrov alebo celkovo aj psychiatrov, aj dospelých samozrejme potrebuje sami psychiatrickú pomoc, aby vôbec vedeli fungovať a udržali si nejakú tú profesionálnu, ale aj ľudskú stabilitu. No. Takže je to... Takže to úplne najpálčivejšie, čo vlastne riešite v tejto psychiatrickej oblasti detí. My sa snažíme tie kapacity rozširovať. Teraz sme robili, hovorím, tú detskú psychiatrickú liečebnú alebo detské psychiatrické oddelenie tuto v Bratislave, kde sa otvárala nová časť, kde vlastne v podstate vzniklo 20 nových lôžok, kde sme sa naozaj snažili zabezpečiť ten interiér toho nového vzniknutého oddelenia tak, aby splňal tie parametre, povedzme, že rozvinutých európskych krajín, aby to prostredie čo najlepšie pôsobilo na toho pacienta, lebo vždycky je rozdiel, či tam leží pacient so zlomenou nohou, alebo či tam leží pacient s ťažkou depresiou, pre ktorého to prostredie je naozaj, že tak dôležité, že môže spôsobiť na jednej strane rýchle liečenie, ale na druhej strane môže spôsobiť naozaj zhoršenie toho psychického stavu a keď to prostredie je, povedzme, jak sa tomu hovorí, tá nemocničná šeť, alebo teda celkovo tie biele steny trošku utlmujúce. Každý človek je trošku v strese, keď je hospitalizovaný v nemocnici, ale psychiatrickí pacienti to pociťujú niekoľkonásobne viacej. Pardon. A tým pádom si myslíme, že pre nich je to prostredie kľúčové. Pre nich je to naozaj, obzvlášť ako pre deti. Áno, je to jeden z najdôležitejších parametrov a preto sa bavíme aj o spôsobe svietenia, o cirkadiálnom svietení, ktoré zabezpečuje optimálnu hladinu svetla počas celého dňa aj v zimných mesiacoch. Bavíme sa o farebnosti stien, bavíme sa o bezpečných povrchoch, kde tak, aby deti nemohli ublížiť sebe, ale povedzme aj iným pacientom alebo personálu. Bavíme sa o optimalizácii tých prevádzkových vlastností tak, aby ten personál dokázal s tým prostredím pracovať a poskytol mu aj bezpečné prostredie, ale aj prostredie, kde naozaj poskytnú tým deťom optimálnu terapiu. Či už je to v bežných terapiách, alebo aj rôznych animoterapiách, alebo terapiách s nejakými pracovnými skupinami, kde naozaj že vytvárajú nejaké umelecké diela kvázi a trošku akože tak ventilujú ten svoj vnútorný stav do nejakého umenia a do nejakých výtvorov, ktoré naozaj niekedy pomáhajú aj tým doktorom pochopiť, že čo sa v hlavách tých detí deje a akým spôsobom sa tie ich myšlienky uberajú. Takže toto je tam hrozne veľa vecí. Tá tematika je strašne široká od naozaj od poruch príjmu potravy cez depresie, psychózy až po autistické spektra, takže to je naozaj veľmi široký záber a každý tí pacient si vyžaduje možno trošku iné požiadavky na to prostredie, iné diagnostické prístroje, iné terapeutické možnosti. Takže tuto sa snažíme, teda samozrejme v konzultácii s odborníkmi nájsť také riešenia, ktoré by im priniesli čo najviac prínosu. Vieš čo, ja si myslím, že tak rovnako ako leukémia, ktorá sa môže týkať každého z nás, takisto, čo sa týka tých psychiatrických ochorení detí, každý, kto má deti, tiež sa o to môže týkať. A teraz vlastne, keď nás poslucháči a diváci, čo nás sledujú, keby si povedali, že chcú pomôcť kvapke nádeje, ako by mohli pomôcť? Tak samozrejme, to je najrýchlejší, alebo ten spôsob, ktorý asi vidia najviac aj diváci, ale samozrejme verejnosť a komunikujú aj ostatné organizácie, je finančná pomoc, to znamená prostredníctvom verejnej zbierky, prostredníctvom 2% sa dá zapojiť do našich aktivít. My sme vďační za každú pomoc, samozrejme, ktorú sú ľudia schopní, ochotní a môžu si dovoliť. Ale v našom prípade je to aj zapojením sa do našich aktivít, ako je napríklad Máte slinu, to znamená, to je v podstate nábor
darcov do registra darcov krvotvorných buniek. Je to teda kampaň, do ktorej sa zapájajú aj osobnosti? Áno, my sa veľmi tešíme, že naozaj, že veľmi, veľmi populárni Slováci a Slovenky sa rozhodli, že nás podporia. Toto sú vlastne prví naši ambasádori, ktorí boli v roku 2015 a zapojili sa do našej kampane. Je to Dominika Mirgová, speváčka, Jano Mucha, reprezentačný brankár a Luky Latinák, veľmi populárny slovenský herec, vlastne s ktorým sme začínali v roku 2015 a naozaj, že vyšli nám veľmi v ústrety tým, že tú svoju tvár prepožičali, aby ľudia vedeli, že teda tá otázka je naozaj dôležitá, lebo našim najväčším problémom, alebo na Slovensku najväčším problémom je nedostatok informácií. Tá ochota tých ľudí, myslím, že je veľmi vysoká. Slováci sú veľmi otvorení, čiže je to darcovstvo krvi, alebo celkovo zapájanie sa takýchto aktivít, ale tým, že tých informácií majú bohužiaľ ešte stále nedostatok, tak stále to trošku akože ten potenciál nie je využitý tak, ako by mohol byť. A toto je naša úloha, alebo úloha tejto kampane, že chceme tým Slovákom tie informácie priniesť, aby sme odbúrali ten strach, tie mýty, tie také rôzne, také urban legends, ktoré okolo toho idú. To znamená to, čo človek si prečítal na Modrom koníku a na rôznych iných fórach, kde k tomu sú rôzne názory, ale toto je naozaj o tom, že človek sa nemusí bať. Tá registrácia v tom registri je nezáväzná, dobrovoľná, kedykoľvek môže človek to svoje rozhodnutie zmeniť. Takže znamená to presne, ja idem do Národného registru kostnej drene, zavolajú mi, môžete zachrániť život, ale ja sa v tú chvíľu sa zlaknem a poviem si, nechcem. Z akéhokoľvek osobného dôvodu, bez vysvetlenia, kedykoľvek človek ten svoj názor môže zmeniť. My vlastne vytvorením tej databázy len dávame lekárom šancu nájsť toho potenciálneho vhodného darcu. To rozhodnutie je vždycky na tom darcovi. A ono aj tak, ty hovoríš, že to, že teraz tebe sedia všetky parametre a môžeš ísť darovať, neznamená, že sa to naozaj stane. Samozrejme, ako ten prvý parameter, ktorý je najdôležitejšie, rozhodnutie toho darcu. Musí byť rozhodnutý, že chcem zachrániť človeka, ktorého nepoznám. V podstate zachránim, ako ak sa to nájde v rodine, tam nepochybujem, že nikto by neváhal okamžite pomôcť, ale v tomto prípade zachraňuje ten darca človeka, ktorého nepozná, takisto pacient nevie, kto zachraňuje jeho život. Ide o vlastne naozaj, že čistý altruizmus, to znamená, človek daruje niečo, kúsok zo seba, samozrejme, ktorý sa mu absolútne nahradí plnohodnotne, tie krvotvorné bunky, ktoré mu odoberú, si ten organizmus nahradí 100%, to znamená, o nič nepríde a zachraňuje niekoho, koho nepozná a kto by bez jeho pomoci bohužiaľ nemá šancu na prežitie. Druhý parameter je, musí sa zistiť zdravotný stav toho darcu. Samozrejme to darovanie nesmie pre neho znamenať žiadne zdravotné riziko, jeho stav nesmie byť negatívne ovplyvnený. To znamená, ak by to bol akýkoľvek potenciálny problém pre toho darcu, tak ten onkológ alebo ten hematológ, ktorý to pripravuje tú transplantáciu, povie, že pre tohto darcu by to nebolo vhodné, mohol by byť negatívne ovplyvnený, pretože čo sa týka tých zdravotných požiadaviek, je to v podstate identické ako s darovaním krvi. To znamená, ľudia, ktorí môžu darovať krv, môžu sa stať aj darcami, ľudia, ktorí bohužiaľ zo zdravotných dôvodov, či už sú to rôzne imunitné ochorenia, rôzne srdcovo-cievne ochorenia, ochorenia nervového systému a podobne, sa nemôžu stať darcami krvi, tak samozrejme nemôžu sa registrovať ani v registri darcov kostnej drene. Ako je to vekovo? Vekovo je štandard od 18 rokov, môžu byť darcovia sa prihlásiť do registra a automaticky sú vyradení vo veku 60 rokov. Áno, maximálny vek na prihlásenie do registra je 45 rokov. To znamená, že keď sa prihlásia v 45 rokoch, ešte 15 rokov sú v registri evidovaní. To znamená, pre každého pacienta, keď sa vyhľadáva darca, tých 15 rokov je k dispozícii aj teda v databáze aj tento darca, ktorý sa prihlásil v 45 rokoch, ale naša kampaň sa zameriava hlavne na mladých ľudí na 18, 19, 20 ročných. Aby tam boli čo najdlhšie. Lebo tí sú tam samozrejme 40 rokov a to je veľká nádej pre všetkých tých darcov. Tuto sú naši v podstate noví darcov, noví ambasádori.
Jurko Slavkovský, Ema Drobná a Juro Bača. Slavkovský teraz... Áno, veľmi populárny, veľmi populárny náš ambasádor. Musím povedať, že veľmi milý, ochotný chlapec. Jeho mama je takisto v registri zaregistrovaná. On, keď sme vlastne začínali s tou kampaňou, bol tesne mal po 18-ke, keď sme sa s ním začali baviť, takže on ešte vlastne v tom momente tiež sa hlásil ako čerstvý 18-ník do registra. Ale bol veľmi ochotný, veľmi ústretový a sme veľmi radi, že sa nám ho podarilo chytiť na Slovensku, lebo už v tej dobe bol už kvázi v Kanade väčšinu času. Máme teraz od tohto roku nových ambasádorov, ktorí sme teraz vlastne pripravujeme ako do kampane. Je to Zea, slovenská spevačka žijúca v Prahe, a potom je to Alan Murín, ktorí vlastne v podstate sú takí veľmi populárni v tej generácii, ktorá sú naša cieľová kapela, cieľová skupina. Aj kapela, kľudne. Cieľová skupina, teda tých 18-roční až 25-roční, tak veríme, že tých ľudí oslovia a že v rámci tých našich aktivít, teda či už sú to prednášky na stredných a vysokých školách alebo v rámci letných festivalov, kde máme informačné stánky a snažíme sa ľudí osloviť a poskytnúť im informácie, tak ich budeme vedieť osloviť aj týmito tvárami a možno, že aj osobne sa na niektorom z tých našich podujatí títo naši ambasádori zastavia. Prosím ťa, povedzme si, koľko približne je ľudí v registri na Slovensku a aké je to v porovnaní s inými krajinami a prečo teda tých ľudí tu hľadáme. Pretože ja sama som si všimla na Noci nádejí, kde máme teda 5 príbehov, tak napríklad 3 sú zo zahraničia, pretože by som chcela, aby sa aj vysvetlil to, že musí tam byť toľko parametrov, že to nie je preto, že my by sme nechceli tých Slovákov tam, hej? Samozrejme, no, je to tá problematika je o mnoho ťažšia ako pri darovaní krvi. Pri darovaní krvi naozaj je počet obmedzený teda krvnými skupinami, existuje aj univerzálni darcovia. V tomto prípade naozaj sa hľadá 10 zhodných genetických znakov u darcu a pacienta. To znamená, keď niekto podáva športku, tedy je to 6 znakov, sa musí teda zhodovať 6 čísel, v tomto prípade je to 10 čísel, takže je to naozaj, že to hľadanie ihly v kopke sena. Tie štatistiky uvádzajú, že pravdepodobno, že dvaja nepríbuzní ľudia si budú geneticky... Že si ťa vyberú v podstate. Že sú vhodní, tak je zhruba 1:20 000. To znamená, keď si zoberiete plný futbalový štadión, teoreticky dvaja ľudia v tom štadióne by mohli mať rovnakú genetickú informáciu, ale nie je to garancia, samozrejme, je to len nejaká štatistická úroveň. Preto sa snažíme budovať ten register, pretože no koľko ich tu máme? Keď sme začínali, bolo ich 6 500, to boli v podstate len rodiny, príslušníci a priatelia chorých pacientov. Áno, lebo dovtedy nebola informovanosť, vôbec sa nejakým spôsobom, požiaľ, register nemal možnosť, zdroje ani kapacitu na to, aby robil nejakú kampaň. V rámci našej kampane sa nám podarilo dostať teraz na nejakých 28 000 Slovákov, čo je veľmi slušné číslo, ale myslíme si, že tá kapacita je vyššia. My sa vždycky porovnávame s Českom. Česi majú cez 100 000 darcov, to znamená, keďže je ich dvojnásobok, tak keby sme mali 50 000, tak sme zhruba rovnako percentuálne k počtu obyvateľov. Ale nepriblížime sa k Nemcom, lebo Nemci majú 9 miliónov registrovaných darcov a to je 10% obyvateľstva. A keby sme dostali naozaj k takýmto číslam, tak ten... Toľko nás není, ale... Tak ešte nie, ešte budeme na to musieť popracovať, ale bol by samozrejme každým tým darcom sa tá nádej zvyšuje a aj tá efektivita zvyšuje a už aj náš register zachraňuje pacientov nielen zo Slovenska, ale aj z Európy a dokonca aj my sa zapájame do iných krajín, nielen lebo treba povedať, že aj tie najväčšie registre, ako je nemecký, nie je samostatný. Ani nemeckí pacienti, nie je pre každého nemeckého pacienta sa v nemeckom registru nájde darca, napriek tomu, že ich je 9 miliónov. Nemusí sa v tých 9 miliónoch nájsť tých 10 parametrov genetických, ktoré musia sedieť. A toto ide o to, že vlastne v podstate preto je tá medzinárodná spolupráca, aby sme nejakým spôsobom zvyšovali ten počet a tú šancu pre tých pacientov, ale zase na druhej strane
ako čo sa týka takých technických zase nejakých parametrov, tak každá nejaký región má nejakú svoju takú špecifikáciu genetickú, to znamená, my veľmi ťažko budeme hľadať darcov pre našich pacientov v Ázii alebo v Afrike. Samozrejme. To znamená, že skôr je to o tom, aby sme si ten domáci a centrálny región nejakým spôsobom podchytili a aby sme tu mali čo najviac registrovaných darcov, aby pre tú našu genetickú informáciu alebo tá genetickú informáciu našich pacientov bolo čo najväčšie množstvo príslušných darcov, ktoré by teoreticky mohli vyhovovať. Vieš čo, poďme teraz našim divákom a poslucháčom povedať a ukázať, lebo ty si mi priniesol takýto testík, že o čom vlastne tá kampaň Máte synu je a ako sa úplne najjednoduchšie môžeš zaregistrovať do tohto registra vlastne. My sme tú kampaň snažili sa povedať tak, aby bola veľmi jednoduchá, čo sa týka logistiky, ale aj čo sa týka priebehu celého toho procesu. Na to, aby sa vlastne v podstate darca zaradil do databázy, potrebujeme vzorku jeho DNA. No ale keď ideme od začiatku, tak ja urobím čo? Naskenujem si Áno, QR kód. To je najjednoduchší spôsob. Naskenovať si QR kód, ktorý vás prelinkuje na stránku mateslinu.sk, kde vlastne v podstate je online formulár, na základe ktorého vyplníte svoje základné údaje. Ten formulár je v podstate identický ako s formulárom, ktorý sa vypisuje pri darovaní krvi, lebo podmienky sú rovnaké. Následne vlastne v podstate kolegyne z Národného registra darcov kostnej drene zašlú takúto Takže príde ti domov. Teda nádobku, príde to kuriérom, máme partnerskú kuriérskú spoločnosť, ktorá to zadarmo doručí priamo do domovom k potenciálnym darcom. Doma si do toho napľujú, je to veľmi jednoduché, priloží sa to k spodnej pere, pluje sa do toho vlastne veľmi jednoducho, sú tu také malé, neviem, aká to asi nevidieť, ale sú tu také linky, ktoré vlastne ukazujú množstvo potrebné na naplutie, naozaj je to asi 0,5 mililitra. Takže ja si už šetrím. Ty si pekne žilkaj. Takže je tam naozaj toho nie treba veľa napluť, s tým, že vlastne v podstate to množstvo stačí na to, aby z Národného registry z toho vedeli, oni tomu hovoria typizovať, alebo teda vlastne zistiť tých 10 genetických znakov. Nerobia kompletnú genetickú nejakú diagnózu, robia vlastne naozaj len tých 10 genetických znakov, ktorí potrebujú na porovnávanie darcu a pacienta. A vlastne v podstate ten pacient my odporúčame, aby si naplul pri sledovaní niektorých zábavných spoločenských teda rubrík alebo teda relácií typu nevesty a ostrovy a podobne. Takže tam naozaj niekedy sa slíni veľmi dobre, prípadne niekto aj pri správach samozrejme, ale ako veľmi, že sa to dá zvládnuť nejakým na 2-3 pokusy naplutia sa dá naplniť. No, nech sa ti páči. K čomu potom slúži toto? Takže normálne mám do toho iba proste napluť. Áno, normálne si to prilož k pere a vypustí do toho presne tak, originál. Takto. No, s tým, že nie je to celkom chutné, ale ako skrátka je to potrebné. Ja neviem, či to je. Ešte keď jednu sa ti podarí, tak... Ja si myslím, že som tam dobre. Ja si myslím, že som tam dobre. Áno, super, tak ty si veľmi výkonná v tomto. Čo sa týka toho, vlastne ďalej sa to uzavrie. V tom vrchnáku je taká modrá tekutina, je to stabilizačný roztok, ktorý slúži na to, aby kým príde tá vzorka slín do toho laboratória, aby sa neznehodnotila nejakým spôsobom. To znamená, že ono sa to uzavrie, tá tekutina sa do toho vyleje. Aha. Tak to hneď, áno, že cítime sa doma ako vedci. Áno, má to trošku ako také biologické okienko. Očrobuje sa vlastne v podstate ten... A toto stále robí darca. Toto robí darca doma. My to samozrejme robíme v rámci tých našich výjazdov a náborových podujatí, to samozrejme vždycky ukazujeme a aj s tými darcami to robíme. Uzavrie sa vlastne v podstate tá nádobka štuplíkom a dáva sa to do vratnej obálky, ktorá je súčasťou vlastne v podstate tej zásielky a ten darca to zadarmo zase cez tú kurierskú spoločnosť zašle do registra darcov tým, že sa to dodáva kdekoľvek na Slovensku, kde sú odberné miesta, zásielkovne a podobné záležitosti, tak naozaj si ľudia s tým nemajú logisticky žiadny problém, nemusia cestovať. Nič neplatia poštovné, spravia si to v pohodlí domova a pošlú to späť. Často hovorím vám ľuďom, keď zmeníte názor, pošlite to späť jednoducho.
nenapluté späť, aby sme to mohli použiť pre ďalšieho potenciálneho darcu, lebo nie je to celkom lacné, nie je to celkom jednoduché dostať. Na Slovensku sa to bohužiaľ nevyrába, musíme to zo zahraničia importovať a je to jeden z najbezpečnejších a najspoľahlivejších spôsobov, ako zistiť tieto DNA znaky, lebo naozaj tá úspešnosť toho zisťovania z tejto vzorky je vysoká. Cez 90% tých vzoriek sa dá vyšetriť. Niekedy sa stane, že nejakým spôsobom je to nepreukázateľné, že tie sliny sú nejakým spôsobom kontaminované, či už jedlom, alebo inými látkami, či už niekto fajčí, žuje žuvačku alebo podobne. To znamená, že niekedy je to neprekazné, tak vtedy sa posiela opakovanie, aby teda nejakým spôsobom si človek naplul. A dá sa to, verím, že to zvládne takmer každý, kto dokáže ísť na poštu a teda vyzvihnúť si poslať poštu. Toto je prosím ťa všetko, čo človek musí urobiť, aby sa dostal do toho registra. Áno, na krv a podobné pichačky idú až keď oni povedia, si s niekým zhodným, môžeš mu pomôcť darovať život. Áno, až keď sa potvrdí tá zhoda. Až keď naozaj, že ten systém toho vyhodnocovania údajov pacientov a darcov nájde tú zhodu a tí lekári vyhodnotia, že áno, toto je ten darca, ktorého chceme osloviť. V tom prípade niekedy sa stane, že sa nájdú darcovia viacerí, či už je 2, 3, 5, tak v tom prípade vyhodnocujú povedzme aj vek toho darcu, či je to mladší človek, či to je muž, či to je žena, či je to nejakým spôsobom ako povedzme, porovnáva sa aj, že či napríklad je žena po porode, či je pred porodom, sú tam rôzne parametre, ktoré zvýhodňujú niektorých darcov pred inými, ale často je to jediný človek. Mali sme nedávno chalana zo Zvolena, skvelý človek, ktorý sa opýtal, na svete je registrovaných 43 miliónov, keď sa zoberú všetky registre, to je aj Amerika, to je Južná Afrika, niektoré štáty Ázie, to znamená, že keď sa zoberú celý svet, tak je 43 miliónov darcov a on sa pýtal, že či bol jediný z tých 43 miliónov, ktorý mohol toho pacienta zachrániť. A áno, v tom momente bol jediný zo 43 miliónov ľudí, ktorý bol vhodný darca. A keď je človek jediný, tak si myslím, že existuje nejaká taká etická povinnosť, alebo tá morálna povinnosť na to, aby človek spravil už ten krok. Už len tým, že človek ide do toho registru, tak vieš, tak už je to také, že... Určite ono, že keby človek nechcel, tak nejde ani do toho, vieš. A keď sa bavíme o tom darcovstve, zase povedzme si ďalšiu štatistiku, že len 1% z tých ľudí, ktorí sú zaregistrovaní, sa naozaj darcom aj stane. To znamená, 99% ľudí skončí to týmto naplutím. Presne. To je presne to, čo som chcela povedať. Aby sa ľudia nebáli, že automaticky musia byť darcami, ale je úplne nevyhnutné pre nás, aby tých darcov v tom registri bolo čo najviac. Áno, bohužiaľ je to tak, že keď sa neprihlásia tí ľudia, tak ten napriek tomu, že by mohli byť vhodným darcom a možno by boli jediným darcom, ale ak sú nie zaevidovaní v tom registri, tí lekári ich nemajú ako nájsť. Neexistuje možnosť, aj keď viete svoju krvnú skupinu, tak neviete tvoju DNA informáciu a nemajú vás to v tom prípade možnosť tí lekári nájsť. Ja by som ešte možno pripomenul, že my sme veľmi radi, že Naturamed nám poskytol pre našich slovenských darcov, ale aj pre pacientov nejaké prípravky na podporu imunity a sme radi, že sme mohli prostredníctvom registra darcom, ktorí sa zapojili do odberu, ktorí už naozaj, že išli darovať tieto krvotvorné bunky, mohli poskytnúť sadu výrobkov na to, aby povedzme, sme ten zdravotný stav trošku podporili a pomohli im v rámci nejakej rekonvalescencie a teda zase regenerácie toho organizmu. Veľmi sa tešili tí ľudia, aj tí darcovia, samozrejme aj tí pacienti, pretože pre nich je ten zdravotný stav, či už je to tých detí, ale samozrejme aj dospelí, strašne dôležitý a ako sme sa rozprávali ešte pred týmto rozhovorom, je, že vlastne v rámci tej transplantácie ten imunitný systém toho pacienta je, dá sa povedať, ako znížený, utlmený a znova sa vlastne buduje na novo po transplantácii, tak naozaj ten pacient potrebuje, aj čo sa týka stravy, aj čo sa týka tých doplnkov, naozaj optimalizovať všetky ten prísun všetkých tých živín tak, aby naozaj ten organizmus vedel zabojovať s tým ochorením a vedel sa znova reštartovať.
Ja som veľmi rada, že toto si spomenul. My sme sa teda v Naturamed rozhodli Kvapku nádeje podporiť teda aj finančne kvôli tomu, aby sme čo najviac uľahčili život týmto rodinám, ktoré to majú ťažké, aby sme vlastne podporili Kvapku nádeje aj takto, ale rozhodli sme sa podporiť Kvapku nádeje a našimi výživovými doplnkami, pretože my pracujeme s tým zdravím a to je pre nás to gro a deti sú ešte vlastne citlivá téma. A ja si pamätám doteraz, keď si ma poslal za pani primárkou na onkológiu a videla som, keď som tam vošla, tak som videla vychádzať dieťa, ktoré vychádzalo vlastne s našim cečkom a s našimi rybičkami a bola som veľmi akože až dojatá, že naozaj sa to jednoducho využíva. Teraz sme sa vlastne rozhodli po dohode s tebou, že tú kampaň Máte slinu si dáme do našich letáčikov, do našich balíčkov, pretože my tých balíčkov odosielame ročne toľko, že si myslím, že to povedomie o tom registri by sa malo zvýšiť. My už teraz spolupracujeme nejak rok, to je vidieť, že som ešte blondína. A ja by som chcela hovoriť ešte o jednej konkrétnej veci a to je Noc nádejí. My sme súčasťou Noci nádeje už nejaký ten rok a povedz nám niečo teda o tejto noci, čo je zámerom tejto akcie? Tak pre nás je to vyvrcholením tej našej činnosti, či už je to tej nadačnej, aby sme mohli nejak tak vlastne v podstate na konci roka s našimi partnermi si povedať, že čo sa nám podarilo v rámci toho roka zrealizovať, čo by sme radi zrealizovali v najbližšom období a samozrejme poďakovať našim partnerom za tú spoluprácu počas toho roka aj vlastne v podstate, či už je to pri finančnej podpore, či už je to pri produktovej podpore, ktorá to sú pre nás naozaj že veľmi dôležité veci a v rámci popularizácie tej našej činnosti a v rámci toho, že ukážeme aj tú problematiku ľuďom, priblížime im to, ukážeme im tie príbehy tých pacientov, ktoré skončili happy endom, ktoré naozaj vlastne v podstate ten pacient zabojoval, našiel sa pre neho vhodný darca. My v rámci toho programu vždycky sa snažíme zorganizovať aj prvé stretnutie toho pacienta s tým darcom, ktoré naozaj... A to je to, kedy my všetci plačeme, keď vidíme, ako sa stretnú, lebo oni sa naozaj, povedzme si, oni sa naozaj až na tom pódiu oni tým, že je to naozaj anonymný proces, tá legislatíva je nastavená tak, že vlastne darca nevie, kto je komu daruje krvotvorné bunky. Pacient nevie, kto bol jeho darcom. Až po 2 rokoch od úspešného absolvovania tej liečby sa môžu, ak obidve strany súhlasia, spojiť a my sa snažíme tieto stretnutia zorganizovať a naozaj sú to mimoriadne emotívne chvíle. Však ja si spomínam, keď som išla teda na pódium za Naturamed, tak už ku koncu som tak už som musela ísť preč. Áno, je to také, že naozaj aj my v rámci toho produkčného tímu alebo toho realizačného tímu si tie príbehy musíme pozrieť naozaj niekoľkokrát, aby sme už potom v rámci tej ostrej. Hlavne ty si sa mi priznal, ty si povedal, že ty ich nepozeráš. Ja to veľmi, veľmi je to ako citlivá záležitosť, takže pre mňa je to takisto, že niekedy, aby som si zachoval nejakú tú, možno, že aj dôstojnosť, ale tak akože tú mužnú stránku, tak a aby som tam samozrejme pred všetkými kolegami neslzil, tak sa snažím teda vyhýbať sledovaniu priamo, lebo naozaj, aj keď to človek vidí niekoľkokrát, tak je to vždycky silné a ten osobný príbeh aj pre tých divákov je mimoriadne dôležitý, aby videli, že tie rodiny zabojovali a podarilo sa to a naozaj, že tie deti nielen prežili, ale fungujú normálne ako zdravé deti. Je to veľmi pekný výsledok tej našej činnosti. Je to určite úžasné. Ja musím ešte spomenúť, že počas tohto večera sa vlastne zbierajú peňažky, ktoré potom idú vám, ale samozrejme vy môžete podporiť Kvapku nádeje aj bez toho, aby bol Noc nádeje. Je to jedno, kedykoľvek sa dá vlastne Kvapka nádeje podporiť finančne a myslím si, že je veľmi dôležité aj pomoc práve od tých firiem. Áno, je to, u nás vlastne v podstate verejná zbierka prebieha celoročne, pretože tie naše projekty prebiehajú celoročne a vlastne v podstate počas celého roka sa snažíme nejakým spôsobom osloviť tú verejnosť, vysvetliť im a približiť im tú našu činnosť a dôležitosť tých projektov, ktoré robíme, lebo naozaj sa snažíme, aby tie projekty mali celoslovenskú pôsobnosť, aby to neboli vyslovene len nejaké lokálne záležitosti, ale aby to bolo venované čo najväčšej teda cieľovej skupine a optimálne celoslovenskú pôsobnosť. Transplantačná jednotka kostnej dreny na Slovensku je len jedna pre celé Slovensko. Preto sa snažíme toto oddelenie maximálne podporovať, lebo naozaj sú tam detičky z celého územia Slovenska.
No a tá verejná zbierka, tak ako si povedala, prebieha celý rok a môže sa buď teda dobrovoľnými príspevkami priamo na účet, ktorý je na stránke, alebo zaslaním SMS-ky vo sieti všetkých operátorov na číslo 830 počas celého roka sa dá podporiť, ale samozrejme pre nás je ten firemný sektor mimoriadne dôležitý, pretože tá situácia, povedzme si, že ekonomická na Slovensku nie je optimálna a my chápeme, že všetci obyvatelia, napriek tomu, že je taká, aká sú naši slovenskí ľudia naozaj že veľmi ochotní a veľmi štedrí a snažia sa aj z toho mála, povedzme, ktoré majú k dispozícii. Ale tak niečo uvoľniť, aj keď sú to drobné a pre nás je to, o to si to viacej ceníme. A zase sa snažíme osloviť firemných klientov s projektami, ktoré si myslíme, že by mohli byť pre nich zaujímavé, tak aby oni v rámci budovania svojho dobrého mena a nejakej takej filantropickej teda identity tak vedeli vlastne poukázať a my sa snažíme, aby naše tie projekty boli naozaj že efektívne, aby boli rukolapné, aby človek presne vedel, že na čo boli tie peniaze použité a kde môže vidieť výsledok toho projektu, na ktorom sa podielal a že to naozaj prináša ten úžitok naozaj širokej časti verejnosti. Vieš čo, mám ešte pre teba takú novinku. OK. V Naturamed sme sa rozhodli už minulým rokom, že vlastne naši zákazníci sa môžu u nás prihlásiť do zákazníckej sekcie a za svoje nákupy dostávajú rôzne body. Tieto body môžu vymeniť za určité výhody v Naturamed alebo môžu prispieť k kvapke nádeje. Super. Takže doteraz za pár mesiacov do kvapke nádeje prispeli cez 700 eur a budeme v tomto pokračovať ďalej. Perfektne, my sa veľmi tešíme, lebo toto je naozaj forma, ktorá je pre veľa klientov si myslím, že veľmi atraktívna. Ono vlastne v podstate, my veríme, že aj pre tých našich partnerov je to nejaká taká tvorba si takej tej pozitívne naladenej klientskej teda skupiny, ktorí vidia, že tá firma to nebere naozaj len komerčne, ale že má aj tú pridanú hodnotu, alebo ako my tomu hovoríme o kvapku, lepšiu myšlienku a dáva tomu o niečo viacej a snaží sa okrem tých svojich komerčných cieľov pomôcť aj v podstate v rámci takýchto dobročinných a verejnoprospešných aktivít. Takže je to super. Pre nás je tiež veľmi pekné vedieť, že naši zákazníci sú naozaj ochotní vymeniť svoje body, s ktorými môžu vlastne mať rôzne výhody za kvapku nádeje. A to je pre nás akože skvelé vedieť, že aj naši zákazníci sú proste srdeční ľudia a v tomto by sme chceli pokračovať a ja sa z toho veľmi teším. Ja veľmi pekne ďakujem všetkým zákazníkom, ktorí sa rozhodnú podporiť nás a veríme, že aj naďalej budeme môcť prinášať naozaj tie projekty a tie aktivity, ktoré sú dôležité. Myslíme, že pre celé Slovensko dôležitá je pre nás stále tá efektivita a veríme, že to uvidia aj vaši klienti a samozrejme aj vaši kolegovia a budú môcť byť hrdí na tú našu spoluprácu tak ako doteraz. Vieš čo, Michal, rozprávame už dlho a ty vieš, že my dvaja by sme sa spolu o tejto téme mohli rozprávať ešte dlhšie, ale musíme už teda končiť a ja by som ti chcela veľmi pekne poďakovať za prácu, ktorú robíš a aj za to, že máme možnosť ako Naturamed byť súčasťou kvapky nádeje. Ja veľmi pekne ďakujem ako aj za milé slova, ale samozrejme najviac za tú podporu, lebo bez podpory takýchto ako zodpovedných alebo teda firiem, ktoré majú nejakú tú filantropickú myšlienku v sebe nejak tak zakotvenú, tak by sme nevedeli fungovať a samozrejme bez pomoci všetkých ľudí, ktorí nám venujú svoju nejakú priazeň a nejaké aj povedzme aj svoje zdroje, tak by tie naše aktivity boli veľmi ťažko realizovateľné. Takže veľmi pekne ďakujeme a ja držím palce aj vám, aby sa vám darilo tak ako doteraz, lebo ako naozaj viem, že ste veľmi, veľmi teda firma, ktorá pracuje úspešne a naozaj, že tie produkty sú skvelé a oceňujú to nielen vaši klienti, ale aj naši teda cieľová skupina, ktoré sú tie rodiny, deti s tými pacientami, takže veríme, že si tu priazň zachováme čo najdlhšie a budeme môcť dlhodobo spolupracovať. Takže my dvaja sme na rovnakej vlne. Milí diváci, dúfam, že aj vás sme naladili na rovnakú vlnu a že tiež budete chcieť pomôcť kvapke nádeje. Tento podcast sa síce už končí, ale môžete sa tešiť na ďalší. Ďakujem. No a ja ďakujem, že ste s Naturamedom a s kvapkou nádeje o kvapku lepší. Ďakujeme.